Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam tu v priestoroch novej farskej budovy a farského centra N3. Chcel by som srdečne privítať nášho otca biskupa Tomáša Galisa, takisto vzácnych hostí, ktorí prišli nielen z našej farnosti, ale aj z iných farností z nášho mesta, ale aj mimo mesta Žiliny. Odovzdávam teraz už slovo otcovi biskupovi, aby slávnostne požehnal túto našu budovu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj tomuto domu i všetkým, čo v ňom bývajú. Modlíme sa. Pani Ježišu, Ty si prišiel do Zachejovho domu. Príď aj k nám so svojím požehnaním, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš vošiel do Jericha a prechádzal cez deň. A tu muž menom Zachej, ktorý bol hlavným mýtnikom a bol bohatý, zatúžil vidieť Ježiša, kto to je, ale nemohol prísť zástup, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na pani figovník, aby ho uvidel, lebo práve tadiaľ mal ísť. Keď Ježiš prišiel na to miesto, pozrel sa hore a povedal mu: Zachej, poď rýchlo dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zišiel a prijal ho s radosťou. Keď to videli, všetci šomrali. Vošiel k hriešnemu človekovi. Ale Zachej vstal a povedal pánovi: Pane, polovicu svojho majetku dám chudobným. A ak som niekoho oklamal, vrátim štvornásobne. Ježiš mu povedal: Dnes prišla spása do tohoto domu. Veď aj on je Abrahamovým synom. Lebo syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo. Počuli sme slovo pánovo. Velebíme ťa, Pane Ježišu, lebo svojim životom v Nazarete si posvetil rodiny a spoločenstva. Velebíme ťa, Bože. Ty si bol poslušný voči svojej matke Márii a svojmu pestúnovi Jozefovi. Velebíme ťa, Bože. Ty si nás svojim krížom a zmrtvých staním urobil spoluobčanmi svätých a domácimi Boha. Modlíme sa. Velebíme ťa, Bože, že sa Tvoj Syn stal človekom a priniesol nám spásu. Zhliadni na túto farskú budovu a pastoračné centrum a udelím svoje požehnanie. Vypočuj naše modlitby, ktoré tu spoločne prednášame, a daruj všetkým, čo v tejto budove budú bývať a budú do nej prichádzať, pokoj a radosť v Duchu Svetom, úspechy v ich podujatiach a ochranu pred všetkými nebezpečenstvami. Daj, nech sa v tejto farskej budove ako v domácej cirkvi zveľaďuje viera a láska a nech sa z tohto cirkevného spoločenstva vznáša k Tebe, nebeskému Otcovi, modlitba ako kadidlo na Tvoju chválu a slávu. Zachovaj vo svojej milosti všetkých, čo v tejto farskej budove budú bývať, aby raz mohli prejsť z tohto pozemského príbytku do Tvojho spoločenstva v nebi skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí priatelia, aby táto chvíľa bola ešte taká slávnostnejšia, omocnili sme ju aj takým nádherným spevom. Pozvali sme si medzi seba nevidiaceho umelca Mariana Bangu. Verím, že viacerí z vás ho poznajú, takže trošku si tak naozaj aj skultúrnime tento krásny okamih. Príjemný večer. Otec biskup, dôstojní páni kňazi, milí priatelia, drahí hostia, bratia a sestry, dovolte, aby som uviedla svojho manžela, s ktorým spoločne sme dostali velikánsky dar od Boha, prinášať radosť, optimizmus a pokoj do vašich duší. Takže dovolte, aby sme kúsok toho darovali aj dnes večer. Raz
príde deň, ten zvláštny deň od všetkých iných. A môj čas zhodnotí, hoď kameňom, kto nemáš viny. Pribíjajte na kríž, čo bolo zlé, čo bolo málo, však aj tak jedno viem, žiť za to stálo. Raz ráno príde deň, a koľkým z vás sa stanem témou, môj štýl je stáči tvár, však čas ich aj tak zamkne zemou. Pripíjajte si s ním na slávu dní, keď slnko hrialo vo vás, nech môj song znie, žiť za to stálo. Nie, nezmením jedinú z chvíľ, svoj hlas im dám aj z posledných síl. Zvon nádej, zástupy strán, lásky môj, aj zem a pár, vás všetkých chcem, vás milujem, kým ešte dýcham. Raz ráno príde deň, čas bezúzdný má tisíc koní, strhnú ma so sebou, však hlavu nie, tu nechcem skloniť. Raz ráno príde deň, môže prísť dnes, a hlavnou bránou aj za ne. Ďakujem, či za to stálo, stojí za to. Nie, nezmením jedinú z chvíľ, svoj hlas im dám aj z posledných síl. Zvon nádej, zástupy strán, lásky môj, aj zlen a pán, vás všetkých chcem, vás milujem, kým ešte ví. Chcem. Vás milujem. Kým ešte dýcham. Čelího, ktorého, ku ktorému mojho manžela prirovnávajú.
sme pri svätej omši, ktorá pred chvíľkou skončila, ďakovali Bohu za dar farskej budovy. A naozaj to dar nie je len tak naozaj symbolické, ale skutočne, pretože celá táto budova je skutočným darom. Aspoň ja si to tak uvedomujem. Je to dar od Boha, ktorý sme dostali ako farnosť Žilina mesto. Dar, ktorý dostala aj táto diecéza. Ešte kanonik Štefan Bitter v roku 1984, konkrétne 9. júla, kúpil budovu na ulici Republiky, kde teraz sídli otec biskup, je to biskupská rezidencia, kde býva. Čiže už v 84. bola táto budova kúpená. Ale pán kanonik v nej nebýval a do nej začal, alebo v nej začal bývať až pán prelát Noga, ktorý nastúpil v decembri 1989 po prevrate a on ako prvý farár žilinský býval v tejto budove na ulici Republiky. Čo sa týka starej fary, o tom sa už pohovorilo dosť, aj popísalo. Ja len som sa dozvedel, že už v 70. rokoch ju chceli asanovať vtedajší vládni naši, pretože tam chceli postaviť krajskú knižnicu. Ona potom nevyhovovala, naozaj bola v dezolátnom stave. Vy, ktorí ste tam chodili, ste vedeli, že aká bola. O tom by možno vedeli hovoriť aj kňazi, ktorí tam bývali a ešte dnes žijúci a ktorí tu pôsobia aj v Žiline. No a na tejto starej fare potom sídlili rôzne inštitúcie ako informačné centrum mladých, palacinkáreň, katechetický úrad. No a samozrejme aj niektorí kňazi, ktorí tam bývali. No a potom až 14. februára 2008, kedy svätý otec Benedikt XVI zriadil žilinskú diecézu a prišiel do Žiliny náš otec biskup Tomáš a nemal kde bývať, viete, že? Takže vtedajší pán dekan farár Ladislav Stromček ponúkol farskú budovu na ulici Republiky otcovi biskupovi, kde on sa nasťahoval spolu so svojimi spolupracovníkmi a farár spolu s kaplánmi museli ísť na privát do vedľajšej budovy. Tak to bolo vyše roka. No a minulý rok v júli zase sme sa museli presťahovať už ja ako nový farár spolu s kaplánmi do Ružičkovho domu, kde sme bývali. No a v novembri sa naskytla taká príležitosť. Naozaj my sme hľadali budovu pre pastoračné centrum, lebo na farských schodoch bolo krásne. Avšak sa zbúralo, tak sme hľadali nejakú budovu a naozaj sa naskytli viaceré ponuky, ale táto budova sa nám dala taká najkrajšia, aj tuto vďaka pánovi Valovičovi sme mohli túto budovu kúpiť od jedného pána, ktorý už je vo večnosti a ktorý nám ju predal za 1 000 000 eur. Potom sa samozrejme vybavovali rôzne listy vlastníctva, povolenia a tak ďalej. V decembri sa začalo s úpravami, pretože tu sídlili rôzne kancelárie a firmy, tu dokonca bol obchod športový v týchto spodných priestoroch. No a práve dnešný deň môžeme Bohu ďakovať, že otec biskup môže požehnať už novú farskú budovu a takisto farské centrum N3. Možno je to pre vás také zvláštne, že prečo N3, ale chceme byť trošku taký moderný. A sme farnosť Najsvätejšej Trojice, aby to nebolo také moc dlhé. Tak všetci, keď už budeme vidieť to N3, tak budeme vedieť, že je to Najsvätejšia Trojica. Aby som vám trošku predstavil tú budovu, hneď ako ste vchádzali, to je hlavný chod a po ľavej strane budú kancelárie farského úradu, po pravej strane bude klub N3, kde budú bývať rôzne stretnutia, kde si budete môcť dať kávičku, čaj, nejaké občerstvenie, budú tam bývať aj náuky. Toto je taká veľká spoločenská miestnosť, kde budú tiež také väčšie stretnutia a samozrejme aj rôzne organizované spoločenstva. Dá sa tu aj premietať, môžu tu byť menšie minikoncerty a podobne, čiže to je toto poschodie. Dole je ešte taká zaujímavá pivnica, tam budú tiež také pre mladých skôr akcie. Potom máme prvé podlažie, kde sú z tejto strany, tam si môžete ísť aj pozrieť, sú také dve pastoračné miestnosti, ktoré budú slúžiť pre
našich spevákov, či už tých najmenších, mládež, ale aj tých starších spevákov, takisto modlitbové skupiny, ktoré sa tu budú stretávať. Potom na prvom podlaží sú nájomníci, ktorých sme zdedili a ktoré sú, tieto priestory sú určené na komerčné účely. No a potom je hore podkrovie, ktoré slúži ako byty pre kňazov a dom vedúcu. Takže toto je také krátke predstavenie tejto budovy. Vy si môžete potom popozerať ešte tieto priestory. No a myslím si, že táto Veľká noc 2010 je taký nový začiatok niečoho. Tak ako ten 10. apríl 2010 je síce trošku smutný tým, čo sa stalo predpoludním, ale verím, že sa začnú písať také nové dejiny aj tejto našej žilinskej farnosti, ktorá je síce najstaršia, ale bude nová duchom. Verím, že ten Boží pokoj a duch Boží tu bude stále aj vďaka vám. Pán Boh zaplať za všetko. Ešte možno dodatok k tej sále, ktorá bude nahradená sálou, ktorá bude v diecéznom centre na Kalinčiakovej. Takže tá sála nám dosť chýba teraz, čo bola na schodoch, ale podobne veľká, len iného tvaru, bude teda v diecéznom centre, ktoré sa už stavia. Takže ešte nejaký rôčik musíme počkať, ale tam budú môcť byť tie väčšie akcie, ktoré bývali na schodoch. Ak nás pán biskup tam pustí, samozrejme. Prosíme ťa, milosrdný Bože, za susedný poľský národ, ktorý oplakáva tragickú smrť svojho prezidenta a iných predstaviteľov štátu a cirkvi. Potež ich svojou prítomnosťou a zosnulým daruj radosť v tvojom kráľovstve. Prosíme, pravíc, a teraz spoločne prosme nebeského Otca, modlíme sa, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvätený sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame nám svojim vinníkom, a nie uved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. S dôverou sa obraťme na Máriu, Matku nášho Pána, a prosme ju o ochranu a orodovanie. Zdravá z Mária, milosti Pána, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaná je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnici, teraz skôr ako nám otec biskup na záver udelí svoje požehnanie, poprosím jeho kancelára, takisto farára, o podpísanie pamätnej listiny z dnešnej slávnosti a požehnania. Spása do tohoto domu pokoj a požehnanie, nech počíva na tejto farskej budove a na farskom pastoračnom centre a nech naplňa aj všetkých veriacich tejto farnosti. Pán s vami, nech je zvelebené meno Pánovo, naša pomoc v mene Pánovom, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Radujme sa, aleluja, nech sa páči, tam je pre vás pripravené malé pohostenie. Milí priatelia, naozaj táto chvíľa je vhodná aj na prípitok, je naozaj slávnostná. Ja sa veľmi teším, takže ste pozvaní, je veľké pohostenie pripravené, veľa z vás prinieslo takisto zo svojich domácností. Poďte, ponúknite sa. Ešte raz prajem pekný večer, vítam vás v klube Entry a v našom farskom centre. Ďakujem.